Ahoj, Patrik Gondo, tak tento výhľad budeš mať zo svojej budúcej terasy. Čo povieš? V Hažíne mám na predaj 2813 m2 pozemok, ktorý je 24 m široký a 130 m dlhý. Nedaleko pozemku sú inžinierské siete vody, elektriky a kanalizácie. Ak hľadáte pozemok na kľudnom mieste s dobrou dostupnosťou do Michaloviec, tak ma neváhajte kontaktovať. Majte sa fajn!